Čaute, ďalšie video z nakupovania. Toto je Oseo, K-food obchod, K-pop. Veľmi populárne miesto tu na... Je to tiež na Oxford Road, blízko univerzity. Takže takto to vyzerá, že K-town, tak tu sú také kladené výrobky, všeliačine tam majú, samozrejme i ďapoky. Rice cakes, tie sú vynikajúce, veľmi pálivé, hej. Takže... Tak to vyzerá, že to boli s česnakom. Ďalšie zelenina, ovoce, tam sú tie výhonky, kokos. Pozrite sa na tie enoky. Tuto majú. Je to tu trošička drahšie, pretože to je blízko centra. To je nejaká zelenina, ktoré si dávate na ramena, tak. Majú tam všeliačina, dobrý výber. Trošička drahšie, ako som hovoril, hej. A tieto, tie domačky, kodžižang, všelijaké príchute, hej. Jedno je na marinovanie, na varenie a všelijaké. Tu sú gyozas a dumplings a také vetličky. Majú tam toho dosť. Je tam po schode, idete hore po schodoch, tam majú rameny a tak. Takže sa pozrieme na to. Neviem, čo sa stalo s kamerou tu. Nie ani zaostriť. A že tak to vyzerá, pozrite sa. No a tam sú rameny hneď. Ak sa pozrime na ne, no, tak majú tam všeličo, hneď vidím tam kimchi a všelijaké tieto kýbliky, samozrejme buldak, je tam toho veľa, pozrite sa na to, na výber, sladké, k tomu sa vrátim za chvíľku, samozrejme, to by som nebol ja, ale tieto sušenky, pozrite sa na to, že ananásová príchuť. Tak to ma zaujalo, hej. Vám poviem, tam bolo ešte aj čokoládové. Tak to som si musel zobrať. Hej. Oreo nemám rád, tak skúsim toto. Mochi, samozrejme, vynikajúce. Rôzne druhy tam majú, ovocné, aj s bôbami, fazulkami, takže. Ďalšie rameny, tapoky tam hore mali. Napríklad tieto, ja neviem, mne sa to nepáčilo veľmi, tak neviem. Nezobral som to. Ideme ďalej, tak tu máme akože drogeria, nejaké prípravky, mydlá, tak panvice. No a tu sú ďalšie rameny z druhej strany, dosť ľudí tam bolo, musel som sa vyhýbať s kamerou, nechcel som ľudí natáčať, viete čo. Takže tu máme napríklad tento vulkáno. Som o tom počul, že je veľmi pálivý, hej. Tak uvidíme, no. Ďalej buldaky samozrejme, gin ramen. A tento černý buldak som ešte nemal, že vraj je najpálivejší zo všetkých tých buldakov. Riasy, moje obľúbené. A mali tam také, toto ma troška zaujalo. Sypať si to na rýžu alebo všelikde. Tieto sušené, tie sú chrumkavé, veľmi dobré. Tieto, pozrite sa, tie paličky s lyžičkou, hej. To sa hodí. Ja som si vybral tieto, že jednoduché. A boli aj najlacnejšie z tých. Samozrejme. Arašidy a nejaké krakry, čipsy. Je tam toho dosť, naozaj. Ďalej, no, corn pop, to som mal. Toto neviem, čo boli, nejaké gumy, netuším, jablková príchuť, mali rôzne príchute, nejaké sušenky, to bude asi niečo ako to Hello Panda, také niečo. Toto som ešte nevidel, tu prvýkrát. Tak to bol Oseo, hej, ten obchod, je to tiež na Oxford Road, čiže blízko univerzity. A rada som si tam kúpil. No kúpnite na to, hej. Že mám tu ten buldak čierny, hej, tento že vraj je najpalivejší. Tak uvidíme. Ďalej. Mám ďalší, tento že vraj je mild, že jemný, že není príliš palivý. Som zvedavý. Potom. Takéto nové, čo neviem, čo to je, extra hot, extra, že to je veľmi pálivé.
som zvedavý. Pozrite toto, čo mám. Habanero tapoky. To bude na čo. Ďalej mám nejaké, neviem čo to je, nejaké sušenky, také som nevidel, že mám dve príkuse. Potom mám také, že CV, riasy, také kde, čo si dáte všade vlastne, len tak posypete, tak toto. Ďalej, mám také, že sušenky, tieto som nevidel, ananasové a čokoládové. A potom mám túto, tieto nudle Volcano, tie sú vraj veľmi pálivé. Takto, mydlo, aké je to, neviem, aloe vera mydlo. A kúpil som si nové paličky, takéže kovové, aj s lyžičkou. Pozrite na to, krasota. Tak budete ma vidieť, je s týmto teraz. A toto ma stálo 20 libier 97 pensy. Takže tak, čau.